Moje meno je Michal Snovák, pracujem pre spoločnosť Agri-CS Slovakia na stredisku Nitra ako vedúci servisu. Náplň práce vedúceho servisu je operatívne riešenie opravy strojov, vybavovanie požiadaviek zákazníka, sledovanie výsledkov servisu, spracovanie výkazov od mechanikov po oprave strojov, riešenie ganačných prípadov a vyhodnocovanie ich kvality práce a výkonnosti práce. Čo ma na práce najviac baví? To, že je to moderná značka, moderné technológie, dynamické prostredie, každý deň nám prináša niečo nové. Najväčšia výhoda pracovať pre Agri-CS Slovakia. Je to veľká spoločnosť, dynamická spoločnosť, je súčasťou ešte väčšej skupiny Agrotech Group, čo je pre mňa istota kvality práce, zaujímavej práce.